naozaj na čo tešiť. Jedenkrát Mitsubishi, jedenkrát Toyota a dvakrát Audi. Takéto je zloženie značiek vozidel, na ktorých sa nám jazdci v divízii štvorkoliek predstavia. Nálada Štefan Potúček. Jožko Vereš. Štefan Potúček nepovedali posledné slovo. A nie veľkým odstupom to aj Marcel Tlesk bude sledovať. Tak pozor, priatelia. Jožko Vereš rozhodnutý v tejto jazde utrhnúť nejaké body. Marcel Tlesk prekvapujúca v závere možno zapodarí sa to v tejto zákrute. Daniel Andajne na druhé miesto. Fantasticky bezpečne prebiehací manévrom cez Štefana Potúčeka. Tartani ei ramot. A